Ahojte, dneska by som vám chcel ukázať, ako si spraviť poriadnu fotku. Teraz som si spravil aj táto. Dúfam, že je to bez programu a dúfam, že to bude mať dosť veľký ako zhlédnutie. Keby som mal 20 odberov, tak by som robil taký, že budú 3 tutoriály v jednom. No, tak môžeme strať na to. Tu som si urobil takúto fotku, takže sťahujem Alabrama Cop, lebo sa volám Cop, a tu je predstavenia módov, tutoriál, tu mali byť, že let's play, a my sa tam nezmestia také šípkočky, tam môže ako sťahujem, tam ulož to. No, tak možno, čo na to potrebujete? Potrebujete len skicár, to je úplne všetko. No a dáte si písmo, dáte ako veľké chcete, trebárs takéto. Dáte si veľkosť písma, trebárs takéto. A dáte si ako Franklin, Impex trebárs. A dáte trebárs, ja sa volám Studio. Dáte takto Studio. Takto, Studio. Ja to trošku posuniem. No, už nemôžem. No keď sa pomenujete, to už nikdy neprečo, to už musíte, že neukladáte tak, že... No a tu dáte trebárs... dáte takto... A dáte trebárs farbu... dáte trebárs... Chips. Bože, čo som spravil. Poďte sem. Tak. Pôjdeš do stredu. Tak, a dáte si trebárs... Mám, ja to nebudem dávať ako takto. Studio Chips a dáte si treba takto dve bublinky, alebo koľko chcete, dáte si bubliniek, ja dám 3. Treba takúto, takúto a takúto. Ja dám tam treba písma a môžeme na to. Teraz dám či treba 18. Ne, potrebujem väčšiu. Treba 26. To stačilo? Nestačí. Máte to treba predstavenia módov. Vezmu takto. Predstavenie módov. No, môže byť takto. Dáte treba let's play. To sa vidieť, ale nie. A tu dáte treba tutoriály. Tak, to my zrobíme, no. Tu už máte takto urobené všetko. Čo dáte potom? Môžete si to urobiť, treba takéto znaky, dáte treba takto, že takto, že ako sťahujete. Neviem, kde to dáme. Dáte treba takto. A môžete dať takto hore, dole, takto. Mne sa to nelúbi, ale môžete si robiť ako chcete vyšívku. Tak. No a to potom dáte čo už len. Dáte už len uložiť. Dáte na pracovnú plochu, treba, že to komentujete, chodí ako chcete. Možno to uloží, vy to máte tu a dáte nastaviť ako pracovná plocha. Studio Chips, Let's Play a také blbosti, ja to nechcem. Ja si dám túto. To sa mi viac ľúbi. Som si to robil hodinku, toto. No a to všetko asi sa to. Do tutoriálu, ja sa na budúci sa veľmi teším a dúfam, že budete naladení na ďalší tutoriál. Tak sa mi teda učím a ahojte.